Prístupok voči životnému prostrediu, čiže priestupky na úseku ochrany životného prostredia sa dopustí ten, kto poruší všeobecne záväzne právne predpisy o ochrane životného prostredia, zhorší životné prostredie, za tento priestup možno uložiť pokutu do 100 do 99 eur, a to aj opakovane. A potom tu máte ďalej všetko možné. Kto úmyselne vydá životné prostredie do nebezpečenstva vzniku malej škody, škoda prevyšuje sú sumu 206 tým, že poruší všeobecné záväzné právne predpisy o ochrane životného prostredia alebo ochrane prírodných zdrojov, vrátenie prírodných rečných zdrojov, prírodných zdrojov minerálnych vôd a hospodárny s nimi potrestá sa odňatím až na 3 roky. Bojnice sú svetoznáme tým, že je tu termálna voda, tým, že je tu ochranné pásmo vodných zdrojov, tým, že je tu aj bojnický zámok. Tu máte svoje prístupky a zákona všetko. V zmysle občianskeho zákonníka paragraf 127 odstavec 1 vlastník veci sa musí držať všetkého, čím by nad mieru primeranú pomerom obťažoval iného alebo čím by vážne ohrozoval výkon jeho práv. Preto najmä nesmie ohroziť tú stavbu alebo pozemok úpravami pozemku alebo úpravami stavby na ňom zriadenej, bez toho, že by urobil dodatočné opatrenie na upevnenie stavby alebo pozemku. Nesmie nad mieru primeranú pomerom obťažovať susedov hlukom, prachom, popolčetom, dymom, plynmi, parami, pachmi, pevnými a tekutými odpadli, svetlom, tienením, vibrácie nesmie nechávať chované zvieratá vzniká na osledným posadbou, pozemok a nešetrne prípadne nevhodnej ročnej dome odstraňovať zo svojej pôde, korene stromu, odstraňovať vetvy stromu, pozemok a tak ďalej. Tak ako je vidno, pozemok 20 82 je spoločný pozemok a na tomto pozemku je odstavené nelegálne vozidlo, z ktorého, ako je vidno, krásne začínajú odlietať papieriky zásluhou vetra. Niekoľko papierikov už lietalo. Počkáme si, možno vyletia ďalšie. A keď nie, tak tu už je vidno niektoré, ktoré už aj odleteli smerom. Tak počkáme neskôršie. Už? Začína viacej fúka, takže možno uvidíme väčší kus, jak sa otrhne. No, počkáme, keď budú sa viacej trhať.